Už ste počuli o svetovej novinke, kde vám pri skladaní kočíka hlboká vanička jednoducho zmizne? Vďaka technológii EvoVan poprvýkrát môžete vaničku Aram Ultra kompaktne zložiť bez toho, aby ste ju museli vybrať bez akejkoľvek námahy. Predstavujem vám kombinovaný kočík z nemeckej prémiovej značky My Junior, model Mavi, ktorý je prvý svojho druhu celosvetovo jedinečný. Jeho ultraľahká nadčasová konštrukcia váži spolu s kolesami len 7 kg. Predné kolesa vieme jednoducho záretovať pomocou jedného tlačidla. Priestranný košík má nosnosť až 10 kg, nájdeme tu aj šikovné vrecuško na odkladanie drobností a zapíname ho pomocou magnetov. Konštrukcia má perfektné odprúženie, takže úplne bez problémov zvládne aj nerovnejšie terény. Teleskopickú rukoveď vieme nadstaviť do 5 výškových úrovní. Vďaka funkcii Slide Up môžeme vaničku nadstaviť do 2 rôznych výšok. Šil na striežke vieme jednoducho schovať, nánožník má obojstranný zip pre jednoduchšiu manipuláciu a vo vnútri sa nachádza mäkučký prevetrateľný matrac. Veľká preklopná striežka chráni dieťatko v zime pred chladom a v lete pred UV slnečným žiarením. Vanička má 2 vetracie otvory, jeden na striežke a druhý vzadu pri hlavičke pre lepšiu cirkuláciu vzduchu. Plátky sú impregnované a majú UV filter 50. Pomocou pamäťových tlačidiel vaničku jednoducho odklikneme z konštrukcie. Športovú časť nasadzujeme na konštrukciu kočíka jednoduchým kliknutím a vieme ju nadstaviť do 2 výškových úrovní. Športová časť má veľkú prekopnú striežku, ktorá siaha až po madlo a chráni naše dieťatko v zimnom období pred chladom a v letnom období pred UV slnečným žiarením. Na zadnej strane striežky je vetrací systém pre lepšiu cirkuláciu vzduchu. Na opierke chrbta sa nachádza praktické vrecúško na drobnosti a integrovaný systém vetrania v športovej sedačke zaisťuje čerstvý vzduch a príjemnú klímu. V prípade potreby môžete otvor jednoducho zatvoriť pre celkové bezpečné pohodlie. Magnetické zapínanie pásov uľahčuje manipuláciu pri vyberaní a vkladaní dieťatka z kočíka. Výšku nožičiek nastavujeme veľmi jednoducho pomocou stredového tlačidla. Jednoduchým vykliknutím vieme športovú časť otáčať v smere i proti smere jazdy. Skladanie kočíka je veľmi jednoduché, stačí len jeden klik a ľahko ho zložíte aj spolu s konštrukciou. Obsahuje ramenný popruh na jednoduché prenášanie. Súčasťou kočíka je prebaľovacia taška, pláštenka, držiak na pohárik a vyrába sa v 4 krásnych prevedeniach, ako je hnedá, bežová, zelená a čierna. Kočík máte možnosť vidieť na našej predajni Bambiny v Trnave, kde vám ho veľmi radi popredvádzame, alebo si ho viete objednať cez náš e-shop www.bambiny.sk.